Milujete palacinky? Dnes vám ukážem pár trikov, vďaka ktorým sú tie moje jemné, tenké a nikdy sa mi neroztrhnú. Ja som plánovala spraviť naozaj veľa palaciniek, takže som začala 3 vajíčkami, pridala som k nim štipku soli, na ktorú netreba zabúdať, a preosiatý práškový cukor. Kryštálový cukor by sa totiž nemusel úplne rozpustiť a cesto by nebolo také hladké. Pridala som ešte trochu rastlinného oleja, aby palacinky počas pečenia prebytočne nevsiakli tuk. Múku, mlieko a sódu som potom pridávala postupne. Každú surovinu som najprv poriadne rozmiešala a až potom som pridala ďalšiu, aby v ceste ostalo čo najmenej hrudiek. Musím sa priznať, že toto bolo prvýkrát v živote, čo som si na palacinky vážila suroviny. V podstate ide len o striedanie múky a tekutín, kým nevznikne hladké cesto. Na pečenie používam olej, pretože maslo by sa pri takomto množstve palaciniek začalo časom pripadovať. Základ je dobre rozpálená panvica. Čím rýchlejšie sa palacinka upečie, tým zostane vláčnejšia, pretože nestihne po okrajoch vyschnúť. Pred otočením každú palacinku jemne potriem po okrajoch olejom a lopatkou ju opatrne oddelím od panvice. Nechcem sa chváliť, ale už veľmi dlho sa mi žiadna neroztrhla. Najnáročnejšie na celom procese je, že pečenie občas pôsobí ako nekonečný príbeh, hlavne keď ich robíte toľko ako ja. Moje nie sú príliš tmavé, pretože do cesta nepridávam veľa cukru. Väčšina ľudí si ich aj tak naplní niečím sladkým, a keď sú menej sladké, dá sa ich zjesť viac. Sice som pri panvici stála viac ako hodinu, ale musím uznať, že takto naukladané pokope vyzerajú naozaj dobre. Pre mojich kamarátov som spravila klasiku a natrela ich starkyným rybezovým lekvárom. Možno som v tomto staromodná, ale takto sa mi páčia oveľa viac než napríklad s nutellou. Nakoniec dostali ešte trochu práškového cukru. A teraz prichádza údajne veľmi kontroverzná palacinková náplň, ktorú jem odkedy si vôbec pamätám slovo palacinky. Palacinku jemne posypem práškovým cukrom a potom na ňu vytlačím citrónovú šťavu. Podľa mňa je to tá najlepšia kombinácia, sú sladké, mierne kyslé a neviem si predstaviť lepšiu náplň. Máte aj vy nejaké divoké kombinácie? Dajte mi vedieť v komentároch. Pa, pa.